naozaj treba povedať, že tých podpisov pod petíciou je nesmierne veľa a podľa mňa až priveľa na to, aby sme túto petíciu len tak v tomto zastupiteľstve zhodili zo stola. Preto budem mať protinávrh na uznesenie, aby sme tejto petícii vyhoveli. A z dôvodov, ktoré autori petície vo svojich výhradách spomínajú, ma osobne ako Martinčana najviac trápi osud tej dôležitej a ikonickej budovy, kde momentálne priemyslovka sídli. A som presvedčený, že bez nejakého konkrétneho návrhu sa nemôžeme baviť o vysťahovaní tejto školy z tejto budovy, lebo v Turci máme až priveľa príkladov chátrajúcich budov. Napríklad pred rokmi zrušené odborné školy v Mošovciach a v Turanoch, o ktorých tu bola reč, alebo dokonca budovy v centre mesta, konkrétne bývalá Neografia alebo bývalý Tatra nábytok. A z ďalšej takej kvázi urbanistickej erózie mesta Martin mám husiu kožu a bol by som z nej veľmi nerad. Ďalej ma trápi, že sťahovaním tejto školy by sme kvázi trestali jednu z najúspešnejších škôl v našom regióne. Dôkladne som si prešiel všetky štatistiky a v rámci efektivity či nákladov na žiaka ide v prípade SPŠT Martin tak povediac o premiantov. Jej naplnenosť a vzhľadom na to, koľko žiakov majú od zriaďovateľa a povolené príjmať je de facto 100%, o čom už bola reč v predošlom bode. A prečo hovorím, že túto školu sťahovaním trestáme? No nejde mi do hlavy, že ak ide škola do lepšieho, prečo sa tomu sama škola bráni? Že napadajú mi len dva dôvody, že buď to sťahovanie objektívne nie je lepšie, alebo s priemyslovkou a jej vedením neprebehla zodpovedná diskusia, ako si tento vážny krok vyžaduje a rozhodovalo sa o nich bez nich. A obe možnosti mi prídu ako chyby, na základe ktorých nepodporujem vysťahovanie tejto školy a bol by som rád, ak by si kraj opätovne sadol s vedením priemyslovky pred čistý stôl a našiel také riešenie, proti ktorému sa nebude búriť celá škola a proti ktorému nebudú vznikať petície s nahnevanými takmer 10 000 občanmi mesta Martin. Ďakujem pekne.